Takže čaute, zdravia sa už do štúdia Game Center TV a prajem vám krásny deň a vítajte u môjho prvého tutoriála. Tento tutoriál sa bude týkať o počítača a niečo vám k tomu poviem, takže možno veľa z vás ľudí má možno preťažený komp, má možno na 75%, rámku má na 50%, možno len kvôli nejakým nezávažným procesom proste si chcete zrýchliť počítač, ale neviete ako. Vlastne existuje milión veľa programov na zrýchľovanie Windowsu, ale všetky sú založené na tom vlastne, že defragmentujú disk a vyčistia ho, ale sú tam ešte aj nejaké špeciálne bonusy a optimalizácia Windowsu a tak ďalej. Takže ja vám najprv ukážem môj najlepší program. Ja mám teda dva, čo používam. A teraz vám ukážem vlastne Advanced System Care, link bude v popisku na stiahnutie, takže to je Advanced System Care 6.0 Pro. Takže tento program vlastne vám vyčistí vám všetky tieto malware, registry, súkromie, zbytečnosti, zrýchli vám to internet, proste všetko možné. No a tu vidíte, že zdravý PC mám slušný, čo moc nie je dobrý, som to dávno nečistil, takže to je vlastne ten rýchly sken a neviem, či budete mať k tomu aj kľúč, ale to uvidíme, takže proste tu máte veľké tlačidlo, rýchly sken a ja používam túto, si dáte základný režim pro experty a vlastne tu máte x veci, napríklad zrýchly internet, si môžete zaškrtnúť alebo nie. Napríklad defragmentovať disk, môžete zaškrtnúť alebo nie, proste môžete si vybrať všetko alebo nie. Oh shit. Dobre. No, vlastne máte tu aj toolbox, vlastne čo je takéto náradie, to sa lepo povedal nástroje, a vlastne tu máte tu Smart RAM, to kliknete a vlastne sa vám objaví takáto tabuľka. Máte, že využiť CPU je 54%, 73%, vlastne teraz mi to skáče, lebo nahrávam. A tu máte využitie RAM 1,8 GB. Takže tu si môžete dať vyčistiť, dáte si treba z hlboké čistení, vlastne ono vám to, teraz to nejde, ono vám to vlastne vyčistí rámku, vidíte, proste niekedy, keď dlho pracujete, nečistíte to, tak vám to vyčistí aj 1 GB v pohode. Takže to je takto, potom si môžete dať Internet Booster, to tiež, keď sa to načíta. Počkáme chvíľu. No poďme. Šup. No poďme. Poď. Takže chcel by som ešte čo povedať kanálu. Teraz sú prázdniny, ja som dosť v táboroch alebo som preč, takže nemám čas na nahrávanie. To isté aj kolega môj, Maťo, kolega. Vlastne nemáme na to čas. A ani proste na to čas, no, ak by som vám to povedal. Takže vlastne toto som vítal vás Internet Booster, vlastne tu si nastavíte pásmo, v akom ste. Aké rýchle pásmo, ja som tuším v 1. Tu si nastavíte a tu si teraz dáte optimalizácie, treba Chrome a dáte optimalizovať Chrome alebo optimalizovať ešte, vlastne vám tu zrýchli internet. Možno nie až o toľko, ale zrýchli vám to určite. Nezrýchli vám to sťahovanie, to určite nie, ale mne to zrýchlilo internet. Ďalší taký je defragmentátor registru, Smart Defrag, proste tieto už dva programy, to sú programy, Game Booster, to je na zvýšenie FPS-iek. A máme tu ešte Turbo Boost. Vlastne Turbo Boost je vlastne je taký mód na zrýchlenie počítaču. A ja vám toto ukážem, vlastne tu si nastavíte, že čo chcete vypnúť. Vypnite trebárs podporu tiskáren, klávesové skratky, to vám všetko vlastne zrýchli počítač. Teraz ja neviem, trebárs môžete vypnúť, ja neviem, čo som také vypol. Tune Up. To je taký program, ktorý vám ukážem potom ďalej, potom vám môžete vypnúť vás nič toto a dáte buď áno alebo nie a dáte ďalej a dáte dokončiť. Ok, takže pokračujeme. Ja som nahrávanie vypol, pretože keď mám zapnutý ten výkon, vlastne turbo výkon, takže
sa mi to vyplo nahrávanie, taká menšia zhoda, takže teraz som vám slúbil ukázať TuneUp Utilities 2013 od spoločnosti AVG, a.k.a. Microsoft. Takže to je tiež taký pokročilejší program, ako je Advanced System Care 6 Pro. To už je na vás, ako si stiahnete. Vlastne tu máte taký istý program, také isté optimizovanie vášho systému, také isté fixovanie problémov, skeny. Teraz momentálne skenujem, vidíte, oprava registrov, 294 registrov mi to našlo, súkromí 783, optimalizácie registru 5. To skenuje sa mi to a čo to chcel povedať. No proste máte taký istý program, úplne taký istý program. Trošku seká, keď nahrávam. Keď nahrávam ešte plochu, sa mi to ešte viac seká. Takže toto je všetko. A ešte by som vám chcel ukázať jednu vec. Nemusíte si žiadne veci stiahovať, nič, proste všetky programy sú založené na týchto dvoch veciach, čistenie registrov, defragmentácia disku. Takže to môžete dosiahnuť aj tým, otvoríte si vlastne buď štart počítač, alebo na ploche, keď máte počítač, takže dáte si počítač, kliknite na disk, ktorý chcete defragmentovať alebo vyčistiť, dáte práve tlačítko vlastnosti a teraz buď dáte čistenie disku. Teraz vám to začne vypočítavať, koľko miesta bude možné vyčistiť a to defragmentácie disku dosiahnete tým vlastne v týchto záložkách nájdete nástroje a tu dáte defragmentovať. Defragmentácia trvá cca 2 hodiny, takže to je také dlhšie, trošku zdĺhavejšie než vlastne tieto programy, ale zase to stojí za to. A ešte kontrola chýb, to môžete tiež kontrolovať chyby a podobné veci. Alebo ešte jeden výkon, jedna možnosť, ktorý zrýchli počítač. Nekliknete si na nič a dáte vlastnosti systému. Vlastne nemôžete mať nakliknutý žiadny disk. Keď už máte disk a môžete mať no proste dáte si vlastnosti systému, je to jedno. Tu vám ukáže vlastne, aký máte počítač, ako máte 64-bitovú verziu, aký máte Intel, i-Core a podobné veci a dáte si rozšírené systémové nastavenia a tu si dáte, názov počítača a tu si dáte spresnenie. Výkon. Dáte výkon, vizuálne efekty, plánovanie procesora, používanie pamäti a virtuálna pamäť. Dáte nastavenia pravým klikom, ľavým klikom. A tu vlastne sa vám objaví také okienko, výkon možností. A tu si môžete vlastne všetci, čo ste si to nemenili, máte nechatý systém Windows zvoliť najlepšiu možnosť pre počítač. Máte toto zaškrtnuté. No, tu máte vlastne všetky tieto aeroglass efekty alebo tie efekty pozadia zapnuté. No, dá sa to aj nastaviť s cieľom dosiahnuť najlepšieho vzhľadu, čo zase je napríklad výkonu vášho počítača. Nemoc, ale dosť má to žere rámku. Alebo nastaviť s cieľom dosiahnuť najlepšieho výkonu, vlastne žiadne, len povoliť skladanie pracovnej plochy a nič viac. Vlastne ako som mal v tom Advanced System Care ten Turbo Boost zapnutý, vy ste to vlastne nevideli, lebo mne to automaticky vypína Fraps, tak úplne hnusný Windows, ako Windows Me, ako Windows Me, taký hnusný počítač úplne. A ja mám vlastné nastavenia, teraz si už nepamätám, kurňa. Som mal to všetky zapnuté. Všetky som mal, nie, nemal som všetky. Toto nie. No proste, ja som to pokašľal, ale nedám použiť a vlastne dáte použiť a OK. Takže ďaleko a veľkosť to si môžete zmeniť. A ešte veľkosť, ako zvýšiť výkon rámky. Dáte spresnenie, dáte zmeniť a tu si napíšete, dáte si disk, kde máte najviac miesta a dáte si vlastná veľkosť a odporúčaná veľkosť je 9000
189. Dáte si 9189. A mne počítačná veľkosť je 9189 a maximálna veľkosť je dvojnásobok tejto. Čiže 18378. Ak dobre počítam, ak nie, tak ma opravte. A tu dáte nastaviť a dáte OK a máte zrýchlenú rámku. Zvýši sa to až po reštarte počítača. No a to je všetko, čo by som chcel dneska ukázať. Dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že vám pomohlo zvýšenie. Dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že vám pomohlo proste, že fakt vám pomohlo aj zrýchlenie počítaču. Vlastne ja som mával kedysi na 75% vyťažený počítač, aj teraz keď nahrám je viacej. A normálka mám na 20. A rámku mám normálku na 26, čo je primeraná veľkosť, primerané všetko. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Dúfam, že vám pomohlo zrýchlenie. Odkazy budete mať na stiahnutie v popisku videa. Ak nie, proste len do Google zoberte, otvorite si svoj internetový prehliadač. Dáte si Google. Kúknete si skvelý obrážtek pre Brandtavarína a napíšete Advanced System Care 6 Free Download. A vlastne si môžete od jakého. Toto je IOBD originál stránka, vlastne IOBD originál, ten čo to vyrába. A to je jedno, vlastne ja som to stiahoval z Uložta, že ulož.to a vlastne dáte si Uložto, napíšete si Advanced System Care 6 Pro, česky plná verzia s klíčem. No nebyla žiadna, tak si stiahnete tento Advanced System Pro Key, stiahnete si to a hotovo. Takže toto je všetko, čo by som chcel dneska ukázať. Dúfam, že sa mi to páčilo. Dúfam, že vám pomohlo. Zdieľajte ho, odberajte, lajkujte, píšte do komentárov, ako by ste vy zlepšili rýchlosť počítača. Keď sa niečo mýlili, opravte ma, nekritizujte ma za to, nie som nejaký veľký profesionál v počítačoch. Takže to je všetko, čo by som chcel dneska povedať. Lúčim sa s vami, čaute.